Sú poslušní, disciplinovaní a pomáhajú zachraňovať životy. Záchranárske psy zo 4 krajín si dnes na Donovaloch vyskúšali, ako zvládajú svoje povinnosti. Hodnotili ich prísni porodcovia. Chovatelia im potom za dobre vykonanú prácu dopriali aj odmenu. Záchranárom sa môže stať pes akejkoľvek rasy. Dôkazom je napríklad trojročný pudlík. Našiel oboch figurantov zavalených v troskách. Máme veľmi dobré skúsenosti s pudlami, čo sa týka tepla. Vďaka teda srsti alebo tej vlne, ktorú majú, veľmi dobre znášajú horúčavy pri práci a dokážu veľmi dlho a kvalitne v tej horúčave pracovať. Pudel spolu s desiatkami psov z viacerých krajín na memoriáli Olgy Kráľovej súťažili o najlepšieho záchranára. Tento názov je kvôli tomu, že doktorka Olga Kráľová bola jednou zo zakladateľiek záchranárskej činnosti v Banskej Bystrici. Bohužiaľ skončila život skôr, ako mohla všetko docieliť, čo si vytýčila. Sily si zmeral aj majster Slovenska spred 2 rokov, 6-ročný Falcon Derrick, ktorý zasahoval napríklad pri zemetrasení v Indonézii. Výcvik takýchto psov je dosť tvrdý. Boxerka Iris však doslova prekonala samu seba. Bolo to ťažké, nevedela štekať, bol to typický neruinársky pes, lebo sa bojí jam, bojí sa nepríjemného materiálu, ale toto všetko sme tak zvládli a potom to človeka viac teší. Niektorí chovatelia dopriali pred súťažou svojim psom trochu pokoja. Po dobrom výkone ich zase odmenili. Štandardne psíky robia na parky, slaninku alebo niečo, čo sa ľahko prehltá. No aj najšikovnejším záchranárskym psom sa občas niečo nepodarí. Bojujú však statočne a úspešne. Z Donoval Martina Kašarová, televízia Markíza.